Ahojte, želám krásny deň. Dnes sa spoločne budeme venovať našej špeciálnej každomesačnej hodinke perám. Budeme sa venovať tomu, aby boli hydratované, vyživené, jemné, vláčne. Tak, budeme pritom používať jednu surovinu, ktorú predpokladám, že väčšina z nás má. Ak ju nemá, tak je to len tým, že jej dočasne došla. A táto surovina je naozaj úžasná. Má mimoriadne hydratačný efekt a hodí sa aj na tú najsuchšiu pleť. Zároveň má úžasné regeneračné schopnosti, dokonca jemne svojím zložením aj exfoliuje, čiže peelinguje, a my sa o pery postaráme presne v takých ako keby 3 krokoch. Jemne najprv napilingujeme, potom vlastne zotrieme, potom zase dáme hydratačnú masku. Dokonca, čo je skvelé, tak túto hydratačnú masku viete si dať aj na noc, a čo je perfektné, tak aj úžasne chutí. Má výborné antibakteriálne a antiseptické účinky, čiže pokiaľ by ste potrebovali aj na pleť, ktorá je aknózna alebo má nejaké nedokonalosti, tak je to takisto surovina, ktorá je veľmi vynikajúca aj na túto oblasť. Má liečivé účinky a je fajn aj na fľaky na tvári a je veľmi výnimočná táto surovina aj proti starnutiu. Vás možno zaujíma, čo to je za surovina, tak ja vám to hneď prezradím. Ja som si dala pol lyžičky, stačí naozaj pol lyžičky na túto našu najprv exfoliáciu a potom masku, na pol lyžičky medu. Takže áno, je to med, je to úžasná surovina, ktorá nám pomáha so všetkými týmito našimi neduhmi a pomáha nám v tom našom procese pro agingu, budovania krásnej a pôvabnej pleti a tváre. Čiže vďaka tej svojej lepkavosti dokáže aj exfoliovať. Pokiaľ by ste chceli tú exfoliáciu, alebo teda ten peeling znásobiť ten efekt, tak ak máte taký med, ktorý je trošku cukornatený, tak už sú tam aj také tie maličké čiastočky, tak tie vám pomôžu ešte lepšie vlastne dať dole odumreté kožné bunky, ktoré už tam jednoducho nemajú čo hľadať. Ale môžete tam prípadne pridať, ak nemáte a chcete, tak môžete tam pridať prípadne kryštálový cukor a ten vám rovnako dobre na toto poslúži. Ale v každom prípade, ak máte med, ktorý je takýto, ktorý sa tekutý, ktorý sa rozlieva, je to úplne v poriadku a využijete ho tiež veľmi dobre, pretože má tú svoju lepkavú schopnosť. No, a ako to budeme robiť? Pery musíme trošku našpúliť a dáme si na prstík a ideme na to. Takže pekne kruživými pohybmi. Nestačí táto dávka aj na spodnú peru. A to som si len omočila prst. Môžeme vydržať zhruba nejakú pol minútku a čo je ten benefit, tak cítite aj tú sladkosť v ústach. Tak ideme ešte trošičku, chvíľku si týmto kružným pohybom tie pery premasírovať a tým pádom aj poodstraňovať to, čo tam nemá byť. Ja cítim, že tej spodnej pere som sa potrebovala zavenovať viac, ešte sa vrátim aj k hornej. Tak a ešte idem na spodnú. Teraz, keďže máme tie čiastočky odumretej kože, vlastne o to nám išlo, tak teraz si tento med vlastne zotrieme. Ja si zoberiem tampón, pohľadám ho, si ho aj navlhčím. Padol mi. Tak.
už by ste mali cítiť, aké máte tie pery. Také inakšie, jemnejšie, hladšie. A prejdeme mi teraz na medovú masku. Do tejto medovej masky, koniec koncov aj do toho peelingu, si môžete pridať aj nejaký esenciálny olej. Ja sa idem pozrieť, aký by to bol vhodný. No, som si nepripravila. Takže pozrieme sa. Mám tu olej geranium napríklad. Tak ten bude výborný. Tak, ja sa tu snažím, aby mi kvapol. Tak, keď ho tam mám, premiešam a masku si nanesiem na pery po celom obvode pier. Túto masku necháme 10 až 15 minút pôsobiť, takže kľudne, až chcete, môžete si zatiaľ vypeelingovať pery. Takisto teda pery dať na ne masku a vidíme sa za 10-15 minút. Tak, uplynulo 10-15 minút a ideme si my opäť navlhčeným tamponom zotrieť túto našu vynikajúcu výživnú, hydratačnú, exfoliačnú masku dole. Samozrejme, je dôležité dodržiavať aj pitný režim. To, či ste pili v predchádzajúci deň, dostatok vody zistíte ráno, takže si prejdete z vnútornej strany po perách. Ak je pekne napnutá, tak tým pádom je to v poriadku. Ak by bola náhodou zošuverená, tak to v poriadku nie je. Tak. No. Pozrime sa na tie pery. Sú naozaj na ten pocit a dotyk vyživené a hydratované. A teraz si na ne nanesieme. Ešte mi napadlo, spomínala som to, ale poviem to ešte raz, pokiaľ by ste chceli a táto maska, tento med neskončil vám v noci na vankúši, tak je výborné si dať tento med na pery aj na noc. No a teraz použijeme náš olej na pery, napríklad, vlastne ja tu mám rúžový olej od Purity Vision, ale asi ho už poznáš a naniesieme si ho na pery. Tak, máme to aj s jinglom. A pery máš krásne o ne postarané a môžeš si toto robiť tak často, ako vnímaš, že to tvoje pery potrebujú. Myslím, že raz za týždeň je úplne, že veľká, že wow frekvencia. Ak to spravíš, že raz za mesiac, bude to určite fajn, ako to neurobiť vôbec. Tak, želám ti ešte krásny deň a vidíme sa v novom roku. Zatiaľ, ahoj, papa.